Nedávno sme riešili technický problém s jedným zákazníkom, ktorý mal požiadavku osadenia skrytých zárubní v už dokončenom byte, kde mal hotové obklady a dlažby v kúpeľniach a WC. Skryté zárubne a dvere sú špecifické v tom, že jedná sa o hrubú prácu, ktorá sa musí urobiť na začiatku rekonštrukcie alebo výstavby. Dodatočne s osadením týchto zárubní sú trošku väčšie problémy ako s klasickými obložkovými zárubňami. Našli sme mu riešenie, ktoré zaradili naši výrobcovia dverí do ponuky nedávno a sú to konkrétne skryté zárubne s pridaním polovičnej obložky zo strany kúpeľne. Týmto prvkom prekryjeme existujúce obklady bez nutnosti ich rezania alebo ďalšie úpravy a veľmi zjednodušíme celkové osadenie ako aj ďalšiu úpravu. Na prvý pohľad bol tento problém pre zákazníka neriešiteľný, ale sme tu hlavne na to, aby zákazník sa ku nám prišiel poradiť so svojím problémom. My mu vždy navrhneme technické riešenie, tak aby ho to stalo čo najmenej peňazí a starosti a aby celkový výsledok celej zákazky bol hlavne k jeho spokojnosti.